Co to je? Že iba jedno potom hrabe, že? Teraz ti jedno práve. A, že vy obidva išli? Hej, naraz. No keď ideš fest, tak vtedy, to je tak, že hladko, alebo čo tak, tu obidva zaberajú. No to je dobrá vec. Kúpiť teraz, nemusel naloviť, ako čo nemá. Ale aj tak, aj geometria je napíš, tak už ich berie do strany, ak prídeš. Ono, treba to napravo vzadu ešte praviť. Píska. No tak patička píska, je?